Kostol v Brezovici, ktorý má takmer 130 rokov, prešiel rekonštrukčnými úpravami a čoskoro dostane novú fasádu. V Brezovici začali práce na rekonštrukcii kostolíka v centre dediny. Takmer 130-ročný kostol ožije novým náterom exteriéru. Pred určitým časom muži z dediny opravili a natreli strechu. Kostolík sa rozhodol zrekonštruovať náš duchovný otec, pán farár Jaroslav Rusnák, a obec jeden akože pomáhame samozrejme s tým, čo môžeme, ale hlavným iniciátorom tejto rekonštrukcie alebo opravy je pán farár. Interiér kostola sa menil približne pred 30 rokmi. V tom čase robili farníci nové nátery, vymenili okná, dvere, prerobili chorus. Asi pred mesiacom sa natrela strecha, krížiky a teraz sa fasáda. Fasáda sa obnovuje a momentálne robia nové parapetné dosky, dávajú ku oknám a natierajú sa okná, dvere zvonka, takže vonkajšie práce. Rekonštrukcia kostolíka nebola hradená finančnými prostriedkami zo štátnej pokladnice ani rozpočtu obecného úradu. Finančné prostriedky na opravu tohoto sú všetko ako milodári veriacich z Brezovice. Pri prácach na kostolíku sa podíľali aj muži z dediny. Tieto práce momentálne, čo vidíte, tak to sú ako brigádnici, to sú naši občania, ktorí pracujú na tom brigádnou formou. Kostolík dnes slúži skôr ako kaplnka. Slávi sa tam raz do roka odpust, občas v lete tu bývajú aj sväté omše. Otvorený je vždy cez deň, takže si ho kedykoľvek môžu prezrieť aj turisti. Pravidelné sväté omše sa konajú už niekoľko rokov v novom kostole. Pre televíziu Orávia Lucia Ronicová.